Ak chceš vedieť, čo to znamená, tak sa ma opýtaj, ale myslím, že to nevieš. Spravuješ niečo pod mostom, hej? Ty Repko, ti dám pod mostom, chlapče. Piči, chlapče, sa pozri na vlaky do piče a hneď uvidíš ten názov, čo máš dole. ŽSR? Ti dám také ŽSR, kokot. To dáva zmysel, lenže to není pre vás takých sráčov, len to je pre nás brajter, aby sme si to my čítali a vy, aby ste sa na to pozerali, jak jebkovia. Ja nejsem rapper. Ja nejsem rapper. A z ktorej dediny si to vlastne som zabudol? Ty Repko, ti dám takú dedinu do piče, chlapče sa vedom. Piči. Hej, počúvaš ma? Chodil si vôbec do školy, keď si taký negramotný? No nie, nechodil som sa na Intrak dostal úplne náhodou. Áno, chlapče, stredná umelecka, to si dovol, kámo. Áno, chlapče, stredná umelecka, to si dovol, kámo. Áno, chlapče, stredná umelecka. Takže klobúk dole, my tu na týchto vysokých školách si vôbec neuvedomujeme, že čo stredná umelecka môže znamenať. Stredná umelecka? Ale ty asi nevieš, čo je animovaná tvorba, ty trúbka. To znamená, že sa tam kreslí. Ty kokos, tak na to by som fakt, že sám neprišiel. Ja nejsem rapper. Ja nejsem rapper. Ja nejsem rapper. Ja nejsem rapper. Ja som writer, ak chceš vedieť, čo to znamená, tak sa ma opýtaj, ale myslím, že to nevieš.